Ten merch mám na stránke, cez ktorý momentálne nahrávam toto video, cez program, ktorý sa volá Streamlabs. Streamlabs to je také upgradenuté OBS-ko, hlavne pre streamovanie. Jednak má to aj trošku menej záťaž na procesor, dvakrát menšiu záťaž a potom aj... To si zistíte aj sami. Myslím, že ešte niečo s kodekom H264. Je tam je krajší obraz alebo tak nejak, veď to uvidíte sami, či to bude krajší obraz v hrách. To je momentálne prvé video, čo s ním točím, čiže hádam sa to neseka. No a kliknete na to okienko merch. A tu už vám to otvorí stránku, kde tu môžete donatuť peniaze. Tieto peniaze už pôjdu mi rovno na stream, čiže keby som teraz streamoval, tak vám ukážem, ako by mi to vybehlo. No aj predstavte si, že teraz akože streamujem toto, no takto je asi krajšie. A že teraz mi príde donation. Dobre, takto nejako vyzerá môj livestream a keby teraz dáme donation, tak to takto vybehne. Že John práve donatol. Dobre, to je okienko donate money. Každopádne sem môžete hocičo napísať a vždy bude tam tento zombík krvavý, ktorý beha. A ďalej tu máme merch, kvôli ktorému ste kliknili na to okienko. A tu už máme ten merch, na ktorom som pracoval, na ktorom som sa snažil zo seba vydať čo najviac, aby sa vám čo ľúbil. Napíšte mi váš úprimný názor na tento merch. Mne osobne sa ľúbi. Hlavne tie ponožky sa mi ultra ľúbia. Máme tu size veľkosti M, L a XL. Myslím, že M je 40 až 42, potom L je 43 až 46, alebo posunuté, neviem presne, čiže áno, M-ko je 40 až 43, potom L-ko je 44 až 47 a X-ko, X-large, XL-ko je 48+, to už fakt nejaký Bigfoot veľký. No ale ďalej tu máme aj kopu rôznych vecí, máme tu mikinu, tak v dvoch farbách, tu máme modrá a čierna, potom tu máme tričko, všetko sa to volá kolekcia POU, v blízkej budúcnosti hádam vyjde aj iná kolekcia, možno limitka, dá sa tam aj nastaviť, že limitka, to by sa nejakú určite limitku spraviť. Tu máme 4 farby, takú bordovú, takú azúrovú, nie je tu úplne biela, je taká krémová a čierna. Základ. Máme tu aj vankušik, ktorý máme len v bielej farbe. Ďalej tu máme tašku. Máme taká tínedžerská taštička. To podľa mňa sa bude asi najviac kupovať. Popravde ja mám rád takúto tašku, je to veľmi praktické. Samozrejme je to unisex, nemyslíte si, že vyrá vám to len pre babi alebo chalanov. Šalka, ty mi už nepokazíš. Pohoda. Máme tu aj babský crop top. Samozrejme aj kľudne nejaký chalan sa môže kúpiť, aj keď je buzerant, aj keď nie. Mne to neprekáža. Ponožky sme už mali, potom táška školská. Tiež takáto biela, nešla vybrať iná farba, čo mi je ľúto. Mal snajber len z bielej. Tak snáď aj to, tu máte samozrejme pod každým produktom. Máte aj popis, že čo to je, a z čoho to je vyrobené a prečo to je, že na čo to slúži. Máme tu potom aj tielko. Šedé, čierne a sivé. Vidíte, že 100% fajn jersey. Neviem, čo je jersey, to je asi nejaká látka. Neviem, či bavlna, myslím, že nie. Neviem, nejaká látka to je. Každopádne by si sa v tom spotiť nemali. Ďalej tu máme regulárne tričko, ktoré má tmavšie kraje okolo krku aj okolo rukavov. V tmavej, tmavomodrej verzii, v sivo-šedej a v bledo-tmavo-červenej verzii. Ja viem, že to nie sú malé peniaze, ale fakt je mi ľúto, že sú takéto veľké ceny. Nižšie mi ozaj nešli dať. Minimálna suma vážne na každom jednom produkte, ktorý som sem hodil. Je mi to ľúto, ale ak si čokoľvek objednáte, tak jednak máte záruku, že sa s vami 100% odfotím, ako vás stretnem v tom oblečení. Potom ďalej záruka, že určite niečo hodím do svojho setupu, aby mal možno lepšiu kameru. Neviem, možno lepší procesor, možno niečo lepšie, aby
kvalita mojich videí stála za to, aby bola furt lepšia, aby som veľmi rád každým jedným videom zlepšoval a zlepšoval tú kvalitu, aby som sa dostal už konečne na nejaký high level, lebo ja vždy, keď uploadnem video, tak vždy sa mi tam niečo najmä neľúbi. Buď jeden prestrih, ktorý som nespravil, alebo spravil zle, alebo tá kvalita, že to, ten obraz nie je pekný, najmä tomu hra Fortnite, že ja viem, že je to full HD, ale možno, že keby som mal Elgato alebo niečo, nejakú nahrávaciu kartu, že by ten obraz bol ešte krajší, by mal ešte väčší bitrate. Samozrejme, YouTube kompresuje všetky videá. Nie, možno by som nahrával videá vo vyššom rozlišení, možno lepšom kodeku. Neviem, to je všetko na vás, ako sa vy zachováte. Ja vás prosím, aby ste toto videjko jednak zdieľali a aby ste sa vyjadrili váš úprimný názor na tento merch. Či si ho kúpite, či si ho nekúpite, či sa vám ľúbi, či sa vám neľúbi. A prosím vás ešte o jednu vec v tomto roku. Tento rok by som chcel vám byť taký viac otvorenejší, taký by som chcel točiť videá, čo vás baví. Nie video, ktoré randomne natočím a uvidím, či vás baví alebo nebaví, taký pokus omyl. Ale chcel by som tie videá robiť, hlavne však ja tie videá robím pre vás. A chcel by som robiť to, čo vás baví, to, čo vy rádi pozeráte. Preto vás prosím, aby ste mi pod každé jedno video písali, čo chcete, aby som natočil ďalšie video. Ďakujem, ak toto budete robiť. Ste úžasní ľudia, ja vám veľmi pekne ďakujem, že tu mám takúto malinkú komunitu na kanáli. Stále lepšie malinké ako nič. A prajem vám zdravie po celý rok. To bude už všetko na toto videjko a majte sa.